Meditácia Ľubomíra Stančeka. Štvrtok, 15. týždňa v cezročnom období. Matúš 11:28-30. Učme sa od Ježiša. Žiť príkladným životom. Môžeme my, veriaci, hovoriť o nepríjemnej viere? Môže nám byť viera nepríjemná? Ježiš nepatrí medzi tých, ktorý by menil učenie, odvolával svoje slova, pýtal sa nás na mienku či názor, aby niečo vylepšil, zdokonalil, či vynechal po svojom učení. Aj dnes platia slova: moje jarmo je príjemné a moje bremeno ľahké. Všimnime si zámeno moje. Ježiš kladie požiadavku vziať na seba jarmo, ktoré sa v nejakom prípade nedá porovnať s požiadavkami, ktoré na človeka kladie zákon. Tento imperatív celkom vyrastá z indikatívu predchádzajúcich slov. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Je vidieť, že Ježiš nežiada bez toho, že by popred nedaroval. On daruje tak, aby človek mohol splniť požiadavku, ktorá nasleduje zo sily darovaného. A v samej požiadavke je opäť zasľúbenie i sila. Všimnime si slovo jarmo. Je to nástroj, ktorý umožňuje zvieratám ťahať náklad. Tento obraz odkrýva viac pravd. Jarmo je určené na prácu. Ježiš vyžaduje prácu od svojho učeníka. Učeník len vtedy je učeníkom, keď nežije len pre seba. Učeník má znášať všetko, čo mu určil učiteľ. Jarmo je nástroj, ktorý uľahčuje prácu. Vieme si predstaviť prácu zvieraťa bez jarma? Jarmo pomáha. A jarmo, na ktoré poukazuje Ježiš, uľahčuje veriacemu prácu a až on, Ježiš, robí človeka schopným vykonávať jeho poslanie. Jarmo jednoznačne určuje cieľ pre toho, kto ho poniesie. Zviera bez jarma by nedošlo do cieľa. Ale ten, kto vedie zviera pomocou jarma, dovedie zviera do cieľa. Pomocou jarma Boh vedie kresťana k jasnému a správnemu cieľu. Možno si predstaviť dvojité jarmo. Dve zvieratá v jednom jarme ľahšie ťahajú náklad. Možno toto prirovnanie vysvetliť, že Ježiš kráča spolu s nami a pomáha nám znášať bremeno. On nás učí byť jeho nasledovníkmi s tichým a pokorným srdcom. Bludnosť a pokora v živote Pána Ježiša sa stáva všetkým, čo sa rozhodnú vziať jarmo evangelizácie posilou. Kto príjme imperatív Krista, nadobudne vo svojom srdci pokoj. Ten pokoj nie je síce navonok vždy hneď zjavný, veď aj učeník vo svojej dobe, poznačený znakmi doby, nemusí sa vždy ubraniť tlakom. Keď vytrvá s Ježišom, dostáva pokoj duše. To je dar Krista, ktorý mu pomáha niesť jarmo života. Jarmo nie je prebytočná vec, ani vec, čo zavadzia, ale je veľmi užitočné. Užitočné pre toho, kto ho nesie, pretože mu dáva oporu, pomoc, cieľ a zmysel jeho života. Je však užitočné aj pre vec Krista Pána, ktorý buduje svoje kráľovstvo s tými ľuďmi s jarmom. Text Evanjelia hovorí rečou o tom, že všetko, čo robíme pre svojho Ježiša, nie je len naša záležitosť, naša práca, naša námaha, ale je to aj dar, ktorý nám dáva Ježiš. Zvlášť preto si uvedomujeme v slovách dnešného evanjelia slovo milosť. Bez Božej milosti čo dokážeme? V živote kresťana jarmo nemôžeme chápať ako niečo zotročujúce. Naopak, kresťanstvo prináša človeku to, čo svet nemôže dať. Amen.